vážení hostia, dovolte mi, aby sme pristúpili k slávnostnému ukončeniu majstrovstiev Slovenska v šachu mládeže roku 2012 a odovzdávanie cien, medailí, diplomov. Skôr však, ako pristúpime k tomuto slávnostnému aktu, dovolte mi, aby som v mene Slovenského šachového zväzu vyhodnotil udelenie cien Fair Play Juliusa Kozmu za rok 2011. Slovenský šachový zväz udeluje cenu Fair Play Juliusa Kozmu za rok 2011 hráčom Jerbušovi Pecháčovi a Viktorovi Gažíkovi za vystupovanie počas záverečného kola majstrovstiev Európy mládeže roku 2011 10. až 21. 9. roku 2011 v Albene. Poprosím menovaných, aby si prišli prevziať čestné diplomy. Odovzdanie ceny. Hráči v poslednom kole hrali naplno, napriek tomu, že mohli kalkulovať a jeden z nich mohol byť celkovým víťazom, avšak zvíťazil šport. Za to obidvaja dostávajú cenu Fair Play. Berte si príklad. Ďakujem. Pristúpime. Pristúpime k ďalšiemu priebehu slávnostného ukončenia. Odovzdávam slovo hlavnému rozhodcovi. Milí šachoví priatelia, hráči, tréneri, rodičia, čaká nás posledný a najobľúbenejší bod majstrovstiev Slovenska mládeže, odovzdanie cien. Predtým, než vyhodnotíme medailistov, ešte ma pán riaditeľ požiadal, že by rád odovzdal špeciálnu cenu pre najmladšieho účastníka podujatia, tak by som mu rád odovzdal slovo. Milí športovci intelektuálneho športu, som veľmi rád, že naozaj sme prežili krásny a aj náročný týždeň. Ja vám všetkým ďakujem, že ste prišli do hotela, je to veľmi ďaleko a zároveň vás pozývam minimálne na prvý ročník Soria Open v septembri, možno, že aj ďalší ročník majstrovstiev Slovenska juniorov v šachu, respektíve iné podujatia v tejto disciplíne. Dovolte mi odovzdať alebo dať otázku, čo si myslíte, že aký bol najmladší účastník v tejto súťaži Duna? Mal 5 rokov alebo 6? Mal 5 rokov a je to Simonka Barnašová, dovolím si jej odovzdať pre ňu, prípadne pre jej súrodenca a jej rodičov, víkendový pobyt. Ešte predtým posledná veta. Chcel by som vám všetkým poďakovať za veľmi korektný prístup ku hre, za dodržiavanie pravidiel. S mojimi kolegami rozhodcami sme nemuseli riešiť žiadny väčší problém, takže naozaj klobúk dole pred vami. Myslím, že zvíťazil v prvom rade šach. Kategória
kategória dievčat do 8 rokov tretie miesto obsadila Kristýnka Šupiaková z Liptovskej šachovej školy so ziskom 3 bodov. Druhé miesto Lucka Ševčíková z Kysuckého Nového mesta so ziskom 4 bodov. A majsterkou Slovenska v kategórii dievčat do 8 rokov sa s plným počtom 9 bodov stala Adriánka Vozárová zo šachového klubu LAB. Michal Valigúrsky, šachový klub LAB, 4,5 bodov. Druhé miesto Jakub Šošovička, Eška Strelec, Devínska Nová Ves, 6 bodov. A majstrom Slovenska do 8 rokov sa stal Jakub Gažík, Liptovská šachová škola, 6,5 bodov. Bystrica 5,5 bodu. Na druhom mieste Dominika Férková, BŠK Bardejov, 6 bodov. A majsterkou Slovenska dievčat do 10 rokov sa stala so 7 bodmi Ema Miklášová. Úplivý potlesk Liptovskej šachovej školy. Tretie miesto Peter Vicenc, Komárňanský ŠC Komárno, 6,5 bodu. Druhé miesto Filip Haring, junior Banská Bystrica, 7 bodov. Klobúk dole, pretože turnaj dohral napriek horúčkam, čo je veľmi náročné. A majstrom Slovenska chlapcov do 10 rokov sa stal Samir Savidy, Eška Komplet Modranka, 7,5 bodu. Adriana Krivková, TŠC Luna Martin, 5 bodov. A majsterkou Slovenska dievčat do 12 rokov sa stala Anna Vrtiaková, KŠM Bratislava, 6,5 bodu. Viktor Haring, EŠKTH junior, Banská Bystrica, 7 bodov. Druhé miesto rovnako so 7 bodmi obsadil Jerguš Pecháč.
majstrom Slovenska chlapcov do 12 rokov sa stal Viktor Gažík, 7,5 bodu. Ešká Sparta Považská Bystrica 4,5 bodu.
druhom mieste Zuzana Košelová, Slavia PU Prešov, 5,5 bodu. A majsterkou Slovenska dievčat do 18 rokov sa stáva so 6 bodmi Karolina Turková, Liptovská šachová škola. Miesto obsadil Martin Pagerka, Eška Osuské, 6 bodov. Na druhom mieste sa umiestnil Jozef Straka, TJ Slavia KSA Čadca, 7 bodov. A majstrom Slovenska chlapcov do 18 rokov a vyzývateľom veľmajstra Veselina Topalová sa so 7,5 bodmi stáva Juraj Druska, Liptovská šachová škola. Slovenského šachového zväzu poďakovať všetkým, ako ste tu. Zvlášť by som sa chcel poďakovať organizátorom na čele s Patrikom Nemergutom. Samozrejme Rastovi Diviakovi, ktorý bol na čele rozhodcov. O to nemenej patrí poďakovanie aj kúpelom, vedeniu kúpelov Michalovi Brenčákovi a ďalším všetkým trénerom, organizačným pracovníkom, rodičom a hlavne vám všetkým, že ste skutočne aj vy pomohli vytvoriť zdravú športovú atmosféru a zároveň by som vás chcel pozvať na ďalšie vrcholné podujatia Slovenského šachového zväzu mládeže, ktoré budú tohto roku, napríklad veľký turnaj mládeže v Rapičaku v kategóriách jednotlivcov a družstiev v Martine v máji 9-10-11. Takže zatiaľ ďakujeme, odovzdávam slovo nakoniec ešte hlavnému organizátoru. Chcem vám všetkým poďakovať za to, že ste prišli hráčom, trénerom, rodičom, rozhodcom, organizačnému tímu. Dúfam, že ste sa cítili veľmi dobre a že sa budete radi vrácať. Ďakujem.